Každé 4 roky občania sú plní očakávaní. Všetci vieme, že zázraky sa robiť nedajú a že ani 100% dokonale nič nemôže byť. Ale ten stupeň nespokojnosti, ktorý momentálne vládne v Banskej Bystrici, je, myslím si, že oproti predchádzajúcim rokom je vystupňovaný. Svedkom, respektíve následkom tejto vystupňovanej nespokojnosti sú aj mnohé občianske iniciatívy, ktoré sa snažia robiť to, čo mesto nerobí. Hovorí sa, že výhodou komunálnych volieb je, že tam môžeme voliť ľudí, ktorých poznáme. Je to pravda. Je to síce iné na dedine, kde skutočne sa všetci poznajú, ale už dnes aj bežný občan má určitú predstavu o tom, že čo znamenajú skupinové stranické záujmy a čo môže znamenať dobrý kandidátsky program budúceho ašpirujúceho primátora. Tentokrát aj ja idem voliť niekoho, koho dobre poznám dlhé roky a u ktorého neočakávam, že by sa za 4 roky nejak tak diametrálne zmenil, aby jeho dobré vlastnosti zapadli. Je to Palo Bielik, starý Bystričan, ktorý pozná naše problémy a ak sa obklopí tými potrebnými a patričnými ľuďmi, tak myslím si, že by mohol byť úspešný aj vo svojej kandidatúre, aj na nasledujúce 4 roky.